Pri ďalšom videi, v ktorom hráme Hide or Die. A už sme začali, lebo nám nevyšlo. A sme tu aj spoločne s Hornbachom. Dobrý, čuráci. A som skrytý celkom opäť. A že vraj sa dá dostať na strechu toho kostolu. Treba. Jak? Po dvoch stromoch to tu. Kúkaj. Ja tu robím. Toto ma netrafia v živote. Nestupí absolútne. Či nech to dáme. Kojádu. Ty to dostanú. Dostaň na tú stranu. Ja mám farajnú skríšku. Jezu, som na tej strese, no není možné. Hej, tu nejakú mám skríšku. Kúkni na môj. Kde si? Počkaj, veci. A to nie náš? Tak vyhľadal, to je to. Počkaj, som ťa videl. Ja si myslím, že oni ma nenajdu ani keby padli traktor. A ty myslím. Ja budem bez hider. A ja budem. Oni killujú lepšie ako ty, čo? Tak sa oni ma nenajdu. Všetko peprí. To je keď niekoho doní, keď niekoho doní. Cholo ma tu zatočí. To na to není. Júj. Čo ti to dá? Reaganovsko. Hej? Ale iba... Mama nepadá. Máš Reaganu? Nemám. To na to mi príde. Nemám to. A roky dlho za 50 sekúnd. To sa máš... Zabili? Pred koncom. 3 sekúndom. Ja som vyhral. Neviem. Ja budem bez. Nejsom! Ja co Keď úplne... sa hýbeš, nájdem. Aha. Ale vyhrali ste! Teraz idem na to. Takže to je... Ani neviem moc videa. Ešte tu budeme čakať veľa vecí, budeme teraz hlasovať. Ja hlasujem za vecí. Poď, tu na vecí. Nie dobre. Niečo, kde sa skriem, ako parádne. Ja som hider. To som seeker. Tu sa nedá na hlavu, tu sa nedá. Čo sa nedá? Ty si seeker? Kúkaj, ja idem nahrať tam tie lampy. Sa dá, kúkaj, ideš na to, čo zabavie. Tak? Tak to nechci. Ale neviem, kde je to, tu si, hopla, Laro. Ja, ty si tam. Tak je to trápa. Ale ty... Nie, nezrapí. To je troller. Aj, big troller. Uha, už plyne. Zabij. A logout. Speedrun, speedrun. Absolutne prvý. Počúvaj, ja tu budem tejto taký behať. Ale si to viac zabavia. A mám cały czas skakać po tom. Sobie z parku listarówka. Minutku tak to vydrží, no. Určitě, však já jsem úplně dole. Neviditelný absolutně. Čau. Dvě blbý.
mi Ja slúbujem, že ďalšie video bude trochu zábavnejšie, ale máme tu menšie problémy s dĺžkou videa. Už máme natočené. Máme natočený break story, ale no, nevychádza. Budeme môcť to natočiť a možno zajtra alebo ďalší týždeň, takže ale určite nebudete tak dlho čakať, jak si myslíte, takže ale určite nahoďte odber, like a povedzte aspoň kamošom, nech nám dajú odber. A kúknite si celé videa až do konca, lebo túto kamarádi v tom fakt profesionál. A ja furt držím, no. Ja furt iba skáčem a oni ma nevedia trafiť. Ja si iba skývujem, ani nevidím, čo robím a jedu. A proste týpkyňa tu stojí a idem okolo nej. To je logika. Kúkaj ty na... Ja sa ti... Pomienky neviem, ja ho počujem. To sa prosím, dajte ten zase odber. Dajte ten odber, ja to nehovorím iba tak, ale tak by si ho mohli hodiť. A možno to hovorím. Čau, Čubak. Oni to furt držia, no. To sú No, sprostí. ty budeš ten tak povedať. Ne? Zase. Tetera bober. Dodo, stačí videa a poďme. Teraz si to zahráme normálne. Nej, ešte neprešlo 15 minút. No, to treba. No dobre, ja idem na mňa. Prosím, ja mám jaký iPhone, jakú zbraň si dám. A napísať. Snajperku. Daj si snajperku. Koľko stojí snajperka? Ja mám koľko? 394, koľko stojí ako na to? Najlacnejšie MP15. A koľko stojí? 2700. 2000? Určite resto. Ja som hajder. Vieš čo som ja? Ja budem furt behať. A ja idem na strechu. Ja sa premením na pám. To sa dá? Ja idem na strechu, kúkaj som na strechu. A teraz ešte viac odľúbujem, že pôjdem na to. Ježi, mňa už asi zabijú. Jedno. Takhle, kúkaj. Ja budem zase asi behať. Ja budem auto! To je môže. Veď oni ani nevedia auto. Ten trapak ani pohnúť z peníž to nevie. Ja budem zbierať koiníky. Nechcem peníze. Už ma trápiš? Ja idem pred ňu. Áno, možno. Čau! Ah, Čau, Hornbach. Hornbach. už ma zabiješ? Je to taký tupec, že ani trtkáča nevidím. Znamením, tak ma zabijú? No tak, to trvalo. To budeme takovať. Teba zabili? Hej, tam zvlášť. Tam zabijú. Zabili sa! Nejde sa, pôjde to nejde. Teodor. Ja som ťa Yes. Viete.
to byl vyzerater, ti To potřebujeme by bylo jediný to preto. A chceš mi koupit to zprostu reklama? Ne, já nebudem počúvať Theodora. Ty někoho končíme. Ja dávam ho, milovaná ho. Vážne? Nejde. Dobrá, to bude snajperku a dostieľam teda nebude. 21 000. Bo má to peníze. A jeszcze nie odpisał. Moja, ale nie ma. Jo. Ježiš, to ne. Nekúkaj sa na moje obrazovku. Proč ja som to video začal točiť? Tak dobre, tak ja sa nechám. Dobre, tebou. Budem na teba dobrý. Dobre, tebou. Proč som to ja... doteraz je. Tam to vodeli. Dobre, to je najlepší. On nenapasuje ani jeden. A toto mi nepasuje. To je týpek! To je týpek, to je nejaký týpek. Nie, to týpka. To je týpek. Je po ňom? Tu je. Týpek, ja... Jaký týpek? Jaký se bije? Jaký bije? Ja proste týpek. Ja strám do toho človeka. A? To je týpek. To je hore. Jaký se bije? No, hore. Čo dále? On na druhou. On trvá. Jedna. Tak doví, toto je celé video. On zase vyhrál, lebo je absolutní hacker a doví.